he has his own form of justice, and also he has been blessed with the powers that are almost as equal to Superman. And that is a very powerful character. Zdravím ľudia, tu je MARTAS SK a som šťastný, že teraz môžem hovoriť také šťastné, úžasné správy ohľadom DCčka, pretože som tu mal video rýchlo o tom, že Henry Cavill je späť ako Superman, že bude v Black Adamovi a hovoril som, že sa na to pozriem bližšie, veď musel som sa upokojiť, lebo som bol aj ja z toho celý rozkokošený. Aj som dúfal, že možno príde nejaké ďalšie info, sám neviem ani čo chcem povedať, som z toho stále mimo, som šťastný, tak jasné, je to neuveriteľné, normálne musím sa napiť vody, aby som sa upokojil. A môžeme sa teda pozrieť na to, že čo všetko vyšlo von ohľadom toho. Veď spoiler, že tam bude Henry Cavill ako Superman už je vonku, tak už je to úplne jedno. Takže áno, spoiler alert. Henry Cavill hrá Supermana v Black Adamovi. Bude mať na sebe klasický oblek a nebude chýbať hudba od Johna Williamsa. A bude tam dokonca aj hovoriť a povie We need to talk Black Adam. Musíme si ho povedať o Black Adamovi. Áno, takto bude tá post-credit scéna pravdepodobne vyzerať. Tuto trošku nastal problém u fanúšikov Man of Steel, pretože sa im nepáči, že bude použitá hudba od Johna Williamsa. Ľudia už kričia na Twitteri, že musí tam byť hudba od Hansa Zimmera. Na jednej strane ich chápem, ale na druhej strane hudba od Johna Williamsa je ikonická. Veď pustite si ju na YouTube, stále to má grády podľa mňa. Ale vôbec mi to nevadí, pre mňa je hlavné, že Henry Cavill je späť ako Superman. Pretože keď tu budú stále takíto ľudia, keď aj príde Henry Cavill, ale niečo im vadí, tak to sú takí ľudia, ktorí nikdy nebudú spokojní s DC filmami. Podľa mňa by si mali ľudia konečne uvedomiť, že nikdy nebude všetko na 100% ako si prajeme, ale stále sa môžeme dočkať výborného DC filmu. Veď Henry Cavill ešte pred rokom, že bude Superman, to bola úplne nulová šanca. Už boli ľudia, ktorí ani neverili, že sa Henry Cavill vráti ako Superman. A teraz ho tu máme. Je späť. Tak bože, to je podľa mňa to najpodstatnejšie. Aj keby tam bola hudba od Desmondu alebo od Horky, že slíže, bolo by mi to úplne jedno, pretože Henry Cavill je späť ako Superman. Ale ako poznám ľudí, keď už bude Black Adam dostupný, tak na YouTube už bude milión videí, kedy si ľudia upravia tú scénu a hodia tam tú hudbu od Hansa Zimmera. Takže nakoniec sa ľudia dočkajú toho, čo chcú, len v tom filme to nebude. A aby som nezabudol, tak pozor, pretože aj Zack Snyder chcel ešte v Man of Steel použiť hudbu od Johna Williamsa, lenže Warner Bros. Mu to zatrhlo a keďže mali dobrú spoluprácu s Hansom Zimmerom na Batman trilógii, tak ho chceli prizvať aj k tomu Man of Steel. Takže bacha, tú hudbu chcel aj Zack Snyder, takže není to len tak. Najhlavnejšie je to, že Superman je späť s tvárou Henryho Cavilla. Nebude to Superman bez hlavy, nebude to Superman v tieni, bude to sám Henry Cavill. A uvidíme, aká bude tá post-credit scéna, pretože keď tam hovorí o tom, že musí hovoriť o Black Adamovi, možno príde aj za Amandou Waller. No bude hovoriť o Black Adamovi, pretože Black Adam, on tam bude dosť taký záporák, bude aj zabíjať, dokonca aj ruku tam odtrhne. Ale myslím si, že na konci filmu sa trošku stane takým hrdinom, ale Superman ho upozorní na to, že ak to preženie, tak on je osoba, ktorá ho dokáže zastaviť, že je na to dostatočne silný. A stále tam je možná budúcnosť, že sa Superman spojí aj so Shazamom, aby Black Adama mohli zastaviť, ak by niečo. A hovorí sa aj o tom, že on by mohol byť dokonca aj záporákom v nejakom Justice League filme. Samozrejme, ako som vravel 100-krát, Superman bude mať na sebe
klasický červeno-modrý oblek. Vraj to má byť trošku taký jasnejší, farebnejší oblek, ale má to byť ten oblek z Man of Steel jednotky, za čo som veľmi rád, pretože podľa mňa ten dizajn bol bezchybný. Som rád, že nebudem mať na sebe ten odporný oblek, ktorý mal Justice League roku 2017, to bol najhorší oblek Supermana, aký som kedy videl. Som rád, že na nás myslia. Ako hovoril Henry Cavill, on má stále oblek Supermana v šatníku. A aby toho nebolo málo, už sa hovorí aj o tom, že vo vývoji je aj Man of Steel 2, čož je podľa mňa úplne jasné, pretože Henryho Cavilla by nezavolali na cameo len tak, pretože on sám je obrovským fanúšikom Supermana a mal veľa nápadov, ako by mohol Man of Steel pokračovať. Sám to vravel v niektorých rozhovoroch. To see how that stuff turns out, but that is very much a chapter in my past. I would rather talk about what is going to happen in the future, the future of Superman, how I can express that character from the comic books, which ties in nicely to Man of Steel. Man of Steel, I really like that movie, and I'd like to be able to tell the story where it was left at that point. Will we get that? I can tell you nothing. Oh my gosh, that'd be so awesome if that happens. It would indeed be awesome. DC is hard at work developing a Superman sequel, and I'm curious where it's at. I'm having a lot of conversations behind the scenes with certain people, and we will hopefully be having conversations with other people who are also behind the scenes to make things start happening. It is very much in my desire to do a Man of Steel 2, a direct sequel to Man of Steel. Sure. And there's a whole bunch of Superman story that I want to tell. There's a whole style of Superman's character that I'm very keen to tell. And I'm looking forward to the opportunity. In his own world, you know, do a Man of Steel sequel if you can, revisit him and Lois and everything else, because I think there's so many people out there that want to see another Superman movie. I would love to make a Superman movie, absolutely. I would love to draw from all of my favorite comic books and make an original story there which is based in the essences of those characters, and have that joyful, hopeful, powerful figure who Superman is, which, and not just like the chocolate box sort of, you know, saving kittens and stuff. A little bit of that, absolutely, but also the badass version of Superman. Superman who you see his raw power, not necessarily unleashed in a negative way, but you see it in the protection of other people. And that's the kind of stuff I would love to do it. Yes, I could wax lyrical. I can't. Yet. Where we left off with Man of Steel in particular, which was a guy who had found his place, or trying to find his place, but had sort of found it by the end, had committed something which he would consider a most horrific sin by killing the last member of his species. That is a place where I'd like to travel from with the character. Him exploring the positivity of who he is. Not necessarily the chocolate box version, but that leaning into that character who actually becomes an icon of hope and enjoying that experience rather than necessarily being made uncomfortable by it. I've always been a fan of Superman, so just alone having the opportunity to literally wear his boots for a number of movies, and to wear them not just on set either. With a character like that, you carry the mantle with you offset, and it becomes part of your public representation. People, when you meet children don't necessarily see me as Henry Cavill or even Geralt of Rivia, but they might see Superman, and there's a responsibility which comes with that, and it's because it's such a wonderful character. It's actually a responsibility I'm very happy to have, and I hope that I get to play more of Superman in years to come. My life has changed dramatically because of it. I would love to make a Man of Steel 2. It all depends on everyone getting their ducks in a row and the right storytellers being attached. I have a lot of ideas. I've had a lot of discussions with certain people about certain things. And in an ideal world, yeah, that'll be added to the slate. It is just rumor after rumor after rumor. What's the wildest one you've heard about you and Superman? Oh, I mean, they get wilder and wilder by the day. The amount of speculation, the stuff I read on the internet is extraordinary and sometimes frustrating.
It's when you see people stating stuff as fact. You're like, no, that's not the case. That hasn't happened, and that conversation isn't happening. But the important thing is that people are excited about it. And I think it's important to be excited about a character like Superman. Superman's a fantastic character. And if people are chatting about it, and even if they're making stuff up, it's okay, because that means they want to see the character again. And in an ideal world, I would absolutely love to play the character again. Dokonca v jednom hoteli Bener bol zároveň Dwayne Johnson a aj Henry Cavill. A že tam riešili nejaký biznis. Henry Cavill tam bol dokonca so svojou priateľkou, no skrátka, títo dvaja boli v jednom hoteli a dalo by sa povedať, že práve tam debatovali, že čo urobiť so Supermanom do budúcna, čo urobiť s Black Adamom do budúcna. A tam je úplne jasné, že už sa dohodli na tých veciach, o ktorých snívame od roku 2013, že Superman sa naozaj dočká svetlej budúcnosti. Určite už aj Black Adama tam rozoberali, že čo urobia s pokračovaním. Gotta share something with you guys that really moved me, and the gesture really touched my heart, my mana. And I'll show you why in a second. So we came here to the Hotel Bel Air, one of my favorite hotels in the world, beautiful staff. This hotel is like our Ohana, our family. I had a big business meeting here yesterday, a new venture, brought my partners in, and the hotel surprised us by laying out items from some of the companies that I have founded in some of the industries I do business in. A aby som sa dostal k tej poslednej veci, Black Adam musí uspieť, pretože ak neúspeje, tak neviem čo potom. Potom už si možno ľudia vo Warner Bros. Povedia, že ani ten Henry Cavill neurobil ten humbug, nezarobili sme, ale našťastie prvé predpovede sú, že za prvý deň prinesie Black Adam 70 až 75 miliónov do pokladní a samozrejme sa to len dvihne a Dwayne Johnson je taká osoba, ktorá dokáže tie milióny priniesť do kasičky. Má aj miliardové filmy, ale väčšinou sa tie jeho filmy pohybujú okolo 700 až 800 miliónov dolárov. Takže dúfajme, že Black Adam dá tú miliardu a ja si práve že myslím, že ten Henry Cavill ako Superman je to eso v rukáve, aby tá miliarda bola istá. Ja verím, že ľudia budú chcieť, aby to zarobilo, pretože chceme, aby išlo to Warner Bros. Tým správnym smerom a to Discovery ide tým správnym smerom, tak musíme im ukázať, že áno, pokračujte, takto to chceme. Pretože tá miliarda pomôže všetkému. Tá miliarda pomôže, aby okamžite začali vyvíjať tú solovku s Benom Affleckom proti Deathstrokeovi. Tým pádom, že sa nám teraz potvrdilo, že aj Henry Cavill ako Superman je v tom Black Adamovi, tak nepochybujem o tom, že čo sa natáčali tie nové scény do Flash filmu, že tam ten Superman naozaj bude a myslím, že je dosť možné, že sa objaví aj v pokračovaní Flasha. No Henry Cavill je teraz na koni, ja som šťastný, chcem toho Black Adama vidieť i hneď teraz, keď to neuvidím do zajtra, tak dostanem infarkt, mŕtvicu, proste to neprežijem, ja to musím vidieť už teraz, ja chcem teraz už vidieť ten film, už nemôžem, umrem, prosím pomoc, zavolajte do domáte známosti v Warner Brose, nech mi ten film pošlu, teraz ho chcem, okamžite, nech tu Vlado zvoní, nech mi dá toho Black Adama. I hneď si ho celý pozriem. Musím vidieť tú scénu Henryho Cavilla v tom Black Adamovi. Neprežijem to. Prosím, pomoc. Už mi to Vlado pošlite. Nebudem už čakať. Ne, pomoc. Ale povedzte mi, čo si vy o tom celom myslíte. Ste takisto šťastní, že tu máme Supermana ako Henryho Cavilla, že ho nikto nenahradil na šťastie. Nezabudnite mi dať like a odber a pošlite mi ten film. Okamžite mi ho pošlite. Okamžite! A nech sa vám darí. Majte sa zatiaľ. Superman SP. Bože. Pane Bože. Henry Cavill je to hlavné. Není to Jožko Mrkvička alebo nejaký Černoch. Je to na správnom smere. Veď srdcom DCčka je Superman.
Neviem, ako by chcel niekto stavať DCčko bez Supermana. A hlavne bez Henryho Cavilla. Konečne sa dočká toho, čo aj on chcel. Konečne.